Ahojte, dneska tu máme toto Renault Clio. Zákazník sa rozhodol pre tlmenie a odlučenie pod nohami vodiča spolujazca, podlahy, torpéda a kapoty. Zákazníkovi vadí hluk z prednej časti vozidla z motora, takže pre nás je tiež dobré začať s týmito dielmi, aby som ešte osobne, alebo my sme ešte osobne do toho pridali predné dvere, aby bol vlastne hotový celý štít. Podlahu pod nohami vodiča spolujazca tlmíme materiálom Dr. Artex Gold, 2,6 mm hrubý heavy materiál a na to pôjde vlastne vrstva Dr. Artex EV Blue. Je to ten nový materiál, ktorý vlastne nenasiaka, je perfektný, moderný, teplná izolácia, zvuková izolácia je fakt super. Na torpedo, priestor pod stíračmi, budeme dávať Dr. Artex Quattro. Je to vlastne 4 mm materiál, je to fakt, že záťažový materiál, to je ako už taká fakt, jak betón. Tu toho nejde veľa, tak chceme tam čo najväčší účinok dosiahnuť, tak preto tam dáme hrubší materiál. Vzhľadom na to, že není veľká plocha, nebude ani veľká váha. Na Dr. Artex Quattro pôjde následne Dr. Artex EV Blue, ľahký materiál, dobrý materiál, 6 mm, odhlučnenie. A sa to zloží, všetko bude super, jak bolo predtým, bude to menej hluku, bude prenikať do kabíny. To torpedo vždycky spraví priestor zhruba v tej vrchnej časti auta a vlastne podlaha pod nohami vodiča spolujazca nám spraví zhruba skoro od prístrojovej dosky celú tú vaničku. Tým pádom vlastne je to také tlmenie odlučenie aj prednej časti, aj od kolies. Robíme preto aj tie predné dvere, lebo ten hluk z toho kolesa nejde len vlastne z vrchnej časti toho behuňu, ale ide aj okolo kolesa, z jednej aj z druhej strany. A vy keď spravíte len podblatníky, tak vlastne podblatník vám vyrieši vrchnú časť kolesa a jemne zadnú časť kolesa. Nehovorím, že podblatníky sú úplne zlé, ale my máme také skúsenosti s klientami, že je lepšie začať podlahou pod nohami vodiča spolujazca, prednými dverami, tým torpédom. A následne kľudne spraviť aj tie podblatníky, ale hovorím, začať s tými inými dielmi, lebo keď si dal zákazník na podblatníky, nebol spokojný, lebo ten užitok tam toho není veľký. Lebo ten hluk ide dovnútra aj cez tie dvere, aj cez podlahu všade. Takže vlastne my robíme tieto diely a robíme ešte aj kapotu. Ja osobne som s kapotou nikdy nebol nejaký brutálne spokojný, ale v poslednej dobe my klienti, ktorí majú hybridné vozidlá, hovoria, že tá kapota je veľmi dobrá. Dokonca veľa zákazníkov si sami spravili len kapotu a boli s tým veľmi spokojní. Ja osobne mám tiež teda už spravenú kapotu s tým najhrubším, čo sa tam dalo dať. Ja som s tým spokojný, ja mám celé auto vytlmené. A je to super, takže vlastne aj tu budeme robiť tú kapotu, lebo je to úplne čistý plech a ten motor je vlastne dosť vysoko, takže ide to, hučí to. Z toho dosť von. Dnešné hybridy, čo sa mi veľa zákazníkov sťažuje, sú robené tým štýlom, že majú elektrický pohon a benzínový motor slúži čisto len na dobíjanie. A je problém, keď sú na diaľnici, tak ten motor začne dobíjať v dosť vysokých otáčkach. Je to dosť také obmedzujúce, niektorí ľudia sa dokonca až zlákli. Takže je dobré to odhlučniť a bolo by dobré vedieť, keď si také auto kupujete, že čo to auto bude robiť. Ideálne sa previesť tým aj po diaľnici, nielen po okreskách, lebo na okreskách ten problém že vraj není. Ten problém vyslovene len na diaľniciach. Tá kapota je dobrá aj z toho dôvodu, že dá sa tam dať nejaký materiál a není to finančne veľmi náročné, väčšinou to vychádza do 100 €. Práca materiála. Takže tú kapotu robíme hlavne pre tie hybridné autá, aj dízlové samozrejme, lebo však ten diesel je taký, aký je. A je teda dobre robiť aj tú kapotu, nie je to drahé, je to dobré. Koľko to váži, to my nevieme, ako vieme to teoreticky vyrátať, že to nie je problém, hmotnosti sú, my to neriešime z toho dôvodu, že keď vy nemáte v tom aute tlmenie odhlučnenie, máte problém, že vám to auto je veľmi hlučné. A keď to veľmi hlučné auto chcete stíšiť, potrebujete tam dať to tlmenie. My nedávame tlmenie najťažšie, to sa dáva do môjho auta, ale bežným zákazníkom, ktorým ide aj o váhu, a to ide asi všetkým, používame tie EV materiály, ktoré sú ľahšie. Ale aj pri EV materiáloch máme tie 3 rady, máme Silver, Blue a Green. Silver je 2,5 mm, je veľmi ľahký, fakt, že veľmi ľahký a je aj relatívne lacný. Následne vlastne je Blue, ktorý je už hrubší, je trošku ťažší, ale stále je to úplne v pohode, aj cenovo je to v pohode.
A Evergreen už je 9 mm hrubý materiál a keď máte niečo od 9 mm, tak už je to proste, tá masa tam je to ťažké, je tam aj zvuková membrána 3 mm, takže je to akože ťažšie. Takže tá váha tam nejaká vždycky bude toho materiálu. V tomto prípade preto volíme tú kombináciu, že nedávame na podlahu pod nohami vodiča Polyasta Quattro, dávame tam Gold, lebo Gold je fakt, že dobrý, je tenší, tým pádom je ľahší, ale stále má dobrý výkon. EV Blue je perfektný materiál, ľahký, takže tiež to nie je nejaké veľmi ťažké. A na to torpedo, keď použijeme to Dr. Artex Quattro, 4 mm materiál, tak toho tam nepôjde veľa, to znamená, že nebude to nárast váhy. Keby sme robili celú podlahu do Quattra, je to určite poznať na tom aute, ale len ten kúsok vlastne nebude až taký problém. A na kapotu ešte nevieme, či použijeme Iridium 2 mm alebo Quattro, alebo to spravíme len jednokrakovo, lebo sú tu tlmiče. A tlmiče majú nejaký zdvih a nechceme to zbytočne zákazníkovi zaťažovať, aby mu to potom náhodou nepadlo na hlavu. Takže nikdy sa nesnažíme spraviť z toho auta tank, hej, také ťažké auto. Vždycky sa snažíme, vždycky zvolíte materiály ohľadom aj na váhu, aj na cenu, ale hlavne, aby bol výsledok dobrý. Nikdy nepodraďujeme výsledok tomu, že zákazník povie, že on chce úplne ľahké tlmenie. To sú zbytočne vyhodené peniaze a my to zákazníkom robiť nechceme, že by sme im vyhadzovali tie peniaze. My chceme robiť tie kroky tak, aby dávali zmysel, mali hlavu pätu, aby bolo všetko, ak má byť, a radšej to robiť postupne, dôsledne, dôkladne a vždy s nejakou dobrou myšlienkou, že chcem niečo dosiahnuť a potrebujem tam dať toto, aby to bolo v poriadku. Takže to je asi odo mňa všetko zatiaľ. Keby ste mali hociaké otázky, píšte, volajte, sme tu pre vás. Pekný deň vám prajem. Čaute.